Takže čaute, v tomto videu si predstavíme zásuvný modul do prehliadača Google Chrome. Jedná sa o Facebook Color Changer. Ako už z názvu vyplýva, jedná sa o zmenu farby na Facebooku, stačí ho nainštalovať. Po inštalácii sa vám zobrazí malá ikonka v paneli s adresou, pomocou nej si vyberiete farbu a užívate si nový pocit farebnosti. My si dnes ukážeme až dva spôsoby, ako je možné zmeniť vzhľad Facebooku. Prvý je ten jednoduchší. Čiže si nainštalujeme zásuvný modul Facebook Color Changer priamo v internetovom obchode Chrome. Ako môžete vidieť, ja už ho mám pridaný, čiže vám ukážem, ako to priamo v praxi vyzerá. V tomto prípade je potrebné sa prihlásiť do Facebooku. Respektíve prihlásiť na Facebook už ako chcete. A tu môžete si všimnúť, že ja tu mám tú ikonku, na ktorú kliknem. A ukážu sa mi tu také políčka s farbami. Každý nech si vyberie takú, aká sa mu najviac páči. Ja som si samozrejme len ukážkovo vybral žltú, aby ste videli, ako to aspoň ako tak vyzerá. Toto je ten jednoduchší spôsob, ako si zmeniť vzhľad Facebooku, ten druhý je troška možno ťažší, neviem, ťažko povedať, že ťažší, ale určite lepší. Takže prejdeme do Google a napíšeme stylish. Neviem, či som to správne vyslovil, pretože som sa angličtinu neučil, ale klikneme tiež internetový obchod Chrome, áno, ja, dáme pridať, pridáme si to do Chromu. Ako už máme pridaný, prejdeme na stránku userstyles.org. Taktiež sa ospravedlňujem za vyslovnosť. Ako vidíte, tak tu už máme rôzne témy, ktoré si môžeme do Facebooku aplikovať. Dajme si v kľude túto čiernu tému, takže na ňu iba klikneme. Pridáme si ju. Tu sa nám už zobrazila jednotka. Prejdeme na Facebook. A v tomto prípade sa prihlasovať nemusíme, pretože je Facebook zmenený už aj bez prihlásenia. Ale samozrejme aj počas prihlásenia, aj keď ste prihlásení, sa nezmení. A toto je jedna z 200 tém, ktoré môžete zmeniť. Takže napríklad nemusíte mať túto čiernu, môžete prejsť znova na tú stránku a vybrať si bariaku, trebárs, aj túto. Znova pridať. Prejdite.